A poďme na ďalšiu tému. Bratislava má nové propagačné video. Z hlavného mesta Slovenska v ňom môžete vidieť len to najkrajšie. Malo by byť predovšetkým lákadlom pre zahraničných turistov. Niektoré miesta však nepoznávajú ani samotní bratislavčania. Video ukazuje pohľad na množstvo miest, ktoré ponúkajú jedny z najkrajších výhľadov na Bratislavu. Historické pamiatky Slavín, Bratislavský hrad, Staré mesto, ale aj rôzne športové a kultúrne podujatia, ktoré môže zažiť návštevník Bratislavy. Až sa môžete sami seba pýtať, či je toto mesto z videa naozaj Bratislava. Logicky chceli autori ukázať našu metropolu v tom krajšom svetle. Aj podľa zdieľaní na sociálnych sieťach má video už po pár dňoch od zverejnenia úspech. Zdalo sa mi trošku dlhé, ale dlhé je dobré, pretože je tam veľa vecí, ktoré tam treba zmestiť. A sa mi páči, že vlastne tam zachytili tie najlepšie pamiatky z Bratislavy, ale aj z okolia. Krásne pohľady sú tam, hlavne teda z toho vrtuľníka z toho lietadla. A je pekné to video, naozaj pekné. Aj na toto krásne miesto môžu zavítať návštevníci Bratislavy. Botanickú záhradu, no tak tu som nespoznala. Celé to video je oveľa krajšie ako realita v Bratislave, určite. Video má zapôsobiť najmä na cudzincov, ktorí by sa aj vďaka týmto obrázkom mali vybrať na návštevu práve do nášho hlavného mesta. Prečo sme tam nešli? Čo si to za sprievodcu? Ja tam nevidím rozdiel. Krátke video našej Bratislavy sme ukázali aj Američanom a tu sú ich reakcie. Pozri sa, to je nádhera. Som pripravená tam ísť. Dajte mi letenku a hneď pôjdem. Ach, to je nádherné. Máte veľké šťastie žiť na takom úžasnom mieste. Zo Spojených štátov Maroš Kočan a z Bratislavy Martina Karasová, televízia Joj. To naozaj pekné video si turisti budú môcť pozrieť v turistických informačných centrách a hoteloch. Našlo si však aj cestu do internetu. Prezentovať ho budú aj na rôznych veľtrhoch.